Výborne. Ideš? Ideš až hore. Super, a poď dole a pozri sa, na čom pôjde. Úplne v pohode, tak. Tam, kde ide panička, ide aj ona. Ale pozri sa, nie, ona nemá problém vôbec. No len si tam pôjde bez paničky. No to je už potom na nás, že to musíme urobiť. Nevymýšľaj. Nechaj, nerob stresy jej. Super. Super a veľmi ju vychvál.